Tak začínal som inter v Bratislava asi od nejakých 6 rokov. Tam som vyrastal a bol som tam do kategórie U15. Potom som sa presunul do Vengošovej futbalovej akadémie, z ktorej sa vlastne neskôr stala Petržalka a v Petržalke som začal hrávať aj seniorský futbal. Tam som strávil asi rok a pol, respektíve sezónu a ešte jednu polsezónu a potom som sa presunul do Spartaka Trnava. Tak pre mňa to bol jeden z najslavnejších klubov Slovenska a mal som taký rešpekt voči nemu. Aj keď prišla ponuka a volal som s trénerom Hovtychom, ktorý ma tu vtedy chcel a tak som bol taký, som sa obával, lebo som viac menej chcel klub, kde budem mať väčšiu šancu hrávať a bál som sa Spartak a vedel som, že je to veľký klub, silný klub, že sú tu výborní hráči a trošku som sa obával toho, že tie šance nebudem dostávať. Nakoniec Spartak mal najväčší záujem a ja za to ďakujem, že vlastne nakoniec som sa mohol dostať sem a som šťastný za to. Tak myslím, že to, že som z Bratislavy, je trošku zaujímavé na tom, ale myslím, že celé moje okolie trošku si ma občas doberajú, či už Trnavčania alebo Bratislavčania, ale ja to vnímam úplne normálne a som už tak zvyknutý, že sa tu cítim ako doma v Trnave. Pamätám si, že som prišiel za trénera Hovtycha, bolo to tuším v zimnej príprave a viem, že som toho moc neodohral. On stále mi rozprával, že musím čakať na tú svoju príležitosť, že on mi to musí pripraviť a tak. A nakoniec som sa dočkal a myslím, že posledné 3 kola som dostával pomaly šancu. Najprv som hral len minútu, dve, potom som hral len 5 minút a na konci som dostal v Nitre, tuším, ešte stále sa hralo o titul, boli sme na druhom mieste a tam som dostal na nejakých možno 15-20 minút šancu a podarilo sa mi dať aj svoj prvý ligový gól, tak na to si pamätám veľmi dobre tú sezónu. Tak bolo to super a dosť som mal aj obrovský rešpekt voči nemu, či už futbalovo, ale aj ako osobnosť a párkrát ma aj mi trošku vynadal, keď som ho na tréningu trošku preblafol. Tak ani nie stres. Keď prídete do zápasu, tak ono sa to väčšinou stráti. Ale každopádne pred každým zápasom tam možno nejaký stres alebo niečo také je, taká tá trošku trémy. Takže to je, myslím, že aj doteraz pred každým zápasom treba mať trošku rešpektu, trošku nad tým rozmýšľať, ale ono sa to všetko stratí, ak prídeš na ihrisko. O tom to nerad hovorím, ale možno rýchlosť, ťah a tam na tom krídle mám veľa priestoru na to, aby som mohol zabiehať za obranu, tak možno v tom. Pravá je dominantná, ale snažím sa zdokonalovať aj tú ľavú a myslím, že je na celkom slušnej úrovni. Určite ich kopec, ale vypichol by som asi tak Japonsko. To bolo asi taký najvzácnejší zážitok môj a dostal som sa tam možno v 16 rokoch, keď sme boli hrať s reprezentáciou turnaj v Japonsku. Ej, viacero, ale samozrejme ten prvý mi utkvel v pamäti a hlavne v tom Škótsku tie dva góly, tak tie si asi tak najviac pamätám a tiež si myslím, že aj ľudia z Trnavy. No, ja som vlastne v zime som podpísal a predĺžil zmluvu na ďalších 2,5 roka a potom som sa vlastne presunul na polročné hosťovanie, čiže ešte v podstate 2 roky mám zmluvu, takže nikam sa nechystám a snažím sa odviesť maximum pre Spartak.
Tak ja som v podstate v Sparte neodohral skoro nič. Nastúpil som dvakrát v pohárovom stretnutí, ale bol som veľakrát na lavičke a aj tie dve pohárové stretnutia pre mňa znamenajú veľa a ten pôrok mi podľa mňa strašne veľa dal a hlavne skúsenosti alebo proste otvorilo mi to trošku aj oči a videl som trošku inak, ako sa pracuje niekde inde ako na Slovensku. Čiže ja som veľmi vďačný za to, že aj tam pol roka sa tam mohol stráviť. Sice mal som tam byť rok, ale po tom pol roku som chcel viac hrávať a chcel som sa vrátiť do Spartaka a odvádzať dobré výkony pre mňa. Tak myslím, že to sa momentálne ešte aj so Slovenskom nedá porovnať, aj keď sa myslím, že pomaly už dokážeme na tú úroveň dostávať, najmä teraz štadiónom sme sa niekam posunuli, ale myslím, že tá starostlivosť, tréningový proces a všetko, ak všetko zapadá do seba, tak ešte máme dlhú cestu za tým. Tá kvalifikácia bola, neviem, no, začalo sa to fantasticky, vyhrali sme 7-0 a 7-1 tuším v Luxembursku a ja som dal 3 góly, tuším, že ten prvý padol asi za 6 sekúnd, takže začali sme myslím, že fantasticky a takisto fantasticky sme hrali alebo darilo sa nám počas celej kvalifikácie a ešte lepšie sme to zakončili. A ten posledný zápas si pamätám, odpilo mi to pamäti a vyhrali sme v Holandsku 1-0 a to bol obrovské emócie a neskutočný zážitok. Ako to povedať, no v podstate ten zápas nám mohol trošku zmeniť životy všetkým, ale to sa nestalo, tak bohužiaľ, myslím, že sme odohrali celkom dobre vyrovnané zápasy proti Taliansku a veľa ľudí nám dalo zo sveta za to, že sme mali postúpiť. My, že sa tam vlastne stala chyba v tom rozsudku rozhodcovom, ale to nezmeníme a asi to tak malo byť a už sa pomaly na to zabudlo a tak to proste chodí vo futbale a my ideme ďalej. Samozrejme, stále si to pamätám, že som si dobre prebral loptu takú vysokú okolo jedného hráča a mal som veľa priestoru tak, a bol som dobre rozbehnutý, tak som si hodil ešte okolo druhého a išiel do skozu, zacítil som kontakt. Spadol som a bola tuším aj odpiska na penálte, tak všetci sme sa tešili a zrazu sa to vrátilo bohužiaľ a nakoniec nič z toho nebolo, no ale pamätám si to. Fú, a čo, či ako sklamanie by som to možno... Jasné, boli sme z toho nešťastní a sme doteraz, mohlo to byť všetko úplne inak, ale... Tak tragicky to proste neberiem, proste, čo sa stalo, bolo a teraz som stále tu a asi to tak malo byť, takže k sklamaniu by som to ja nepriraďoval. Fortuna Liga, no, pre mňa je to dosť vyrovnaná súťaž, každý môže vyhrať s každým a momentálne, samozrejme, máme asi druhú alebo tretiu sezónu takú, že začiatok nám až tak nevyšiel, ako by sme si možno predstavovali, ale mali sme veľa zápasov vonku a teraz to môžeme všetko dohnať doma. No a minulé sezónach sme dokázali sme ukázať ľuďom, že vlastne vieme to dohnať, že dokážeme byť silní doma a nakoniec sme vždy skončili na treťom mieste alebo treťom, respektíve štvrtom a podľa mňa treba byť trpezlivý a všetko príde. Tak chvála Bohu, momentálne to vyzerá super, za čo som veľmi vďačný a veľmi sa teším. No a zranenia. No, najprv som mal problém s kolenom, trošku mi ho podvrtlo pred jeden... Posledný tréning pred zápasom s Linfieldom mi trošku podvrtlo koleno a mal som tam nejaký problém, tak som odstal možno nejaké 3-4 týždne kvôli tomu. To sa dalo dokopy a išli sme na Slovan, hral som 80 minút a
to bolo trošku možno prehnané z mojej strany, že ten organizmus vlastne bez nejakého tréningu znova naskočil do ťažkého zápasu, odohral veľkú minutáž a potom v zápase so Žilinou až v tom ďalšom vlastne tie svaly boli unavené a natrval som si sval. Takže zase som pauzoval nejaké 2 týždne a teraz chvála Bohu je všetko v poriadku. Dal som si na to pozor, aby som dobre zregeneroval a doliečil to zranenie a dúfam, že už nič nepríde. No, snažil som sa študovať, bolo to takto minulý rok, som začal chodiť na vysokú a nebolo to úplne ideálne, lebo proste nedá sa to stíhať a na slovenské štúdium vlastne, ja som mal ten slovenský typ štúdia, mal som 2 semestre a vlastne skúškové obdobie v podstate celý január a my sme boli pokiaľ len v januári na 3 sústredeniach, takže ja som vlastne na tom skúšku ani nemohol byť, ale každopádne ani tie prednášky som nedokázal stíhať, ani ostatné veci. Neskôr som sa presunul do Prahy, tak potom som vlastne tú školu prerušil a momentálne v nej nepokračujem, ale dosť nad tým uvažujem, že znovu to skúsim. Tak momentálny cieľ. Nechcem si dávať nejaké obrovské ciele, skôr krôčik po krôčiku a so Spartakom taký môj cieľ je sa dostať čo najvyššie, možno vyhrať tú súťaž konečne a to by bol asi taký najbližší a najkrajší cieľ, aký by som mohol splniť so Spartakom. Určite rodine. Rodine, nikomu inému. Oni sa vlastne o mňa starali od malička. Otec a mama ma vozili na tréning, z tréningu. Všetko mi zabezpečili, čo som potreboval a za to som im veľmi vďačný a iba vďaka ním som vlastne tam, kde som a vďaka ich výchove samozrejme.